Ahojte, dnes by som vám veľmi rada vysvetlila, keďže mnohí z vás sa pýtajú, že aký je rozdiel medzi zájazdom, v ktorom ideme na 3 ostrovy. Ostrov São Miguel, Terceira a Faial. To je jeden zo zájazdov, ktoré robíme na Azory, a druhý zájazd je Flores, Corvo a São Miguel. Že v čom je zásadný rozdiel medzi týmito ostrovami? Tak, ja by som začala asi tak, že Azorské ostrovy, tým, že sú na Atlantickom chrbte, tak sú všetkých týchto 9 ostrovov sa nachádza na troch doskách, litosférických doskách. Tá jedna doska je európska doska, tá prechádza takto, asi je to štiepenie, tá európska doska ide cez Terceiru, čas São Miguel a takto sa rozdeľuje. Toto je európska doska. Potom je africká doska, na tej sú ostrovy São Jorge, Faial a Pico. Čiže to je africká. A potom máme severoamerickú litosférickú dosku a na tej sú ostrovy Flores a Corvo, čiže americká. A v čom je teda rozdiel v tých zájazdoch? Keď idete na zájazd, na ktorom sú ostrovy Flores, Corvo a São Miguel, tak ten zájazd je veľmi o prírode, pretože na ostrove Flores a Corvo sú biologické rezervácie, sú prírodné rezervácie, ktoré sú pod ochranou UNESCO. Dokonca na ostrov Flores príde ročne iba okolo 10 000 turistov, čo vôbec nie je veľa. Pôvodne ľudí, tam žije 4 000 ľudí. A dokonca ostrov Corvo je tak maličký, to je len 4x6 kilometrov a žije tam 400 ľudí. Čiže na Floreše 4 000 a na Corve len 400. Flores je úžasný tým, že tam naozaj nestretnete turistov. Že je to také opustené miesto v strede Atlantiku. My tam lietame z ostrova São Miguel. Čiže keď chcete ísť na poznávačku, kde budete vidieť veľa prírody, krásnu prírodu, nedotknutú, veľmi málo turistov, sú to skutočne unikátne miesta, ktoré sú tu v Európe akoby dosiahnuteľné pre nás turistov a lietame tam. Tak to je Flores, Corvo a São Miguel. Tí ľudia, ktorí preferujú viac kultúru a majú radi obdivovať pamiatky UNESCO vytvorené človekom, tak tým rozhodne doporučujem našu druhú poznávačku na Azorských ostrovoch, ktorá ide na ostrov Terceira. Na ostrove Terceira je mesto Angra de Heroísmo, ktoré bolo kľúčovým mestom počas objavovania nového sveta. Chodievali tam námorníci doplniť zásoby, prekvital tam obchodovali sa tam dokonca veci z Indie, keď sa plavilo do Severnej Ameriky. Takže Angra de Heroísmo, tu je zhruba to mesto, tak odtiaľ sa to celé tak rozvíjalo. Dokonca to bolo hlavným mestom, tá Terceira dlho. Súostrovia, Azorské ostrovy. Z Terceiry preletíme na Faial. Faial má hlavné námorné mesto, tu sa volá Horta a v meste Horta je jeden z najvýznamnejších prístavov na Azoroch. A dokonca tam je ten Peter Sports Bar, kde sa zastavovali námorníci v 20. storočí. To bolo pre nich také útočisko, pretože Peter im poskytol to, že sa mohlo u neho reparovať lode, pomáhal ľuďom. Skutočne úžasný ostrov. Faial hovoria, že to je aj modrý ostrov, lebo že vraj tam je najviac hortenzí na celých Azorských ostrovov. Čo je na Faiale zaujímavé z prírodného, je nová sopka, nový vulkán, ten sa nachádza asi tu, volá sa Capeliños. Je to niečo skvelé, je to niečo ako na Islande, keď buchne sopka. Tam tá sopka buchla v 20. storočí, čiže sú tam, úplne idete zeleným ostrovom, prídete ku kráteru, prechádzate lesom, akože všetko pohoda a zrazu prídete ku Capeliños, ktorý je čerstvý vulkán, ktorý čerstve vybuchol. No a ostrov São Miguel, centrum Azorov, snad netreba osobitne predstavovať. Môžeme povedať, že na ňom je všetko. Že na ňom uvidíte aj tie vulkanickú aktivitu v meste Furnas, ktoré asi tu sú tam tie bahenné jazierka vyvierajúce. Potom sú tu Sete Cidades, to je akože 7 jazier, to je miesto, kde sú jazera tiež vulkanického pôvodu. Sú to všetko kaldery, sú tu prekrásne pláže, napríklad pláž Santa Barbara. Proste São Miguel je plný úžasných krás. Takže pre každého, či už sa vyberiete s nami na výlet, ktorý je viac o prírode alebo viac o kultúre, vždy bude príroda s vami, lebo sme v strede Atlantiku. Tak sa na vás teším na Azoroch. Ak máte akékoľvek otázky, kľudne nám píšte, volajte. Tešíme sa na vás. Čaute!